Takže zdravím vás pri nahrávaní tutoriálu, v ktorom si ukážeme, ako používať Windows 8. Takže boli prevedené dosť veľké zmeny oproti poslednému Windowsu, teda 7. A tie si aj dneska ukážeme a predvedieme, čo robiť, ako sa s tým naučiť robiť. Takže myslím, že týmto, ak dáte pravé tlačítko na myši alebo na touchpade, sa vám zjaví to isté, čo ste mali predtým, takže to sa moc nemení. Kôž máte ten istý, akurát na pracovnej ploche sa vám nezjavuje tento počítač, ale môžete si to nastaviť. Takže štart máte, ako vidíte, tuto dole. Si potiahnete myškou vľavo dole a potlačíte. Ale pravda, že ho môžete stlačiť, pravda, že môžete ho nájsť aj tak štart, že stlačíte na klávesnici tlačítko Windows 8 i Windows 8 a zjaví sa vám tento štart. Takže štart je oproti tomu minulému veľmi zmenený, to je tá hlavná zmena. To znamená, že vlastne všetky tie poličky alebo všetky tie ikonky, ktoré ste mali uložené v štarte, máte teraz na takéto jednej veľkej obrazovke. Pravda, že je tu toho menej, je to tak zhruba urobené a myslím, že je to oveľa lepšie a prehľadnejšie. Takže tu sa môžete znova vrátiť do tej pracovnej plochy. No a môžeme začať. Tak tu máme kalendár, takže tu musíte byť zaregistrovaní. A zaregistrovať sa môžete veľmi ľahko. Môžeme si aj ukázať, ako sa registrovať. Takže tu si napíšete vlastne jeden kód, čo ja viem, dáme tam, čo ja viem, ho dáme priezvisko debil a deň narodenia, akýkoľvek, proste to je úplne jedno, pohlavie, muž. Tu pri tomto e-maili, ak nevlastníte e-mail alebo je starý, nepoužívate ho, tak môžete si vytvoriť aj vlastný tiež na Microsofte. Ďalej prejdeme k heslu. Takže heslo musí mať minimálne 8 znakov, musí tam byť použité jedno malé písmeno, jedno veľké písmeno, pravda, číslica alebo nejaké tie symboly. No, tuto musíte proste znovu. Máte predvoľbu telefónneho čísla, to státe Slovensko, Česko, to je úplne jedno, alebo odkiaľ ste. Vlastne tu sú aj tie kontrolné otázky, kebyže náhodou zabudnete svoje heslo, alebo vlastne tu ide hlavne o to zabezpečenie, vyberite si, čo ja viem, meno prvého domáceho zvieratka, no tak čo ja viem, čo tam dáme. Môže byť, dajme tomu, tak, a tu už napíšete ten kód, to je normálna klasika, normálna registrácia, akú každý, myslím, že z vás pozná. Takže takto funguje kalendár, vlastne takto isto musíte byť zaregistrovaní aj na tejto pošte. Fotografie, to nemusíte mať, tu je moje logo, teda názov z YouTube. Fotografie, potom tu máte mapy. Skoro na všetky tieto priečinky, vlastne na tieto, nie priečinky, ale ikony musíte byť zaregistrovaní. No, takže tu máte mapu. Máte Nitra, Viedeň, celá Európa. Môžete takto približovať stále viac a viac, pravda, že aj oddialovať. Ešte môžete oddialovať môžete buď touchpadom alebo tým krútiacím kolieskom na myši. Môžeme ísť ďalej, takže tuto ľudia, to tiež patrí k tomu Microsoftu kontu, správy taktiež, takže toto bude potrebná pre vás registrácia. Tuto sú tiež štatistiky, no tak štatistiky
to je pre mňa španielská dedina, poviem vám pravdu, keďže do týchto štatistík sa ja vôbec nevyznám a myslím, že je to tu celkom pekná zbytočnosť, ktorú není treba používať. Možno niekto si to kúpil práve kvôli tomuto, ale ja to nepotrebujem. Tu máme počasie. Toto sa mi veľmi páči, keďže podľa tohto vždy viem, kde je aké počasie. Ako vidíte, tu máme počasie v Trnavskom kraji, máme minus 4 stupne. Aké bude počasie na najbližšie dni, dokonca aj ďalej. Takže môžeme ísť ďalej. Tento SkyDrive, no, toto si môžeme pozrieť. Pravda, že myslím, že nie je to až také potrebné, aby to bolo aby ste sa na to vôbec prihlasovali, keďže čo som pozeral aj ostatné tutoriály, väčšina ľudí to neodporúča ani používať, pretože vlastne je to podobné ako toto jasno v teda toto počasie. No, tu máme novinky zo športu. Pardon, to zrušíme. Tak, tu máme novinky zo športu. Pardon, to sa chvíľku načítava. No, tu máte všetko vlastne z tej vašej krajiny, čo sa v poslednej dobe udialo. Napríklad tuto máme 7 hodín dozadu a tu už je pred hodinou, čo bolo. No proste je to veľmi veľká výhoda vlastne tento Windows 8, pretože tieto aplikácie sú o mnoho vyspelejšie ako tie vo Windows 8. Používajú sa ľahšie, síce je to, že sa treba zaregistrovať a to je dosť zložité, ale myslím, že nie je až na to, ako že by to nedokázal hociaký amatér. No a zabudol som ešte na správy. Správy to sú tiež takisto a vlastne ako v tom športe sa vám objavujú tie najnovšie, ktoré sa za poslednú hodinu stali, alebo no za posledných pár minút. Vlastne môžete si vybrať zdroj váš obľúbený. Pravda, že športky tu môžete dať Korzár, pravda, to je úplne jedno, proste čo vám vyhovuje. Toto je Bing, to je vlastne vyhľadávač, no, to myslím, to každý vie. Môžeme ísť ďalej. Toto už sú všetko vlastne moje aplikácie. Tieto aplikácie, keď si budete stiahovať, všetky sa vám budú ukladať sem nakoniec, pretože si môžete predstaviť. Tu máte váš vlastne účet Microsoftový, takže môžete si zmeniť obrázok konta, zamknúť ho a odhlásiť sa. Ďalej tu máme. No, vrátime sa na pracovnú plochu. Hop. No, môžeme prejsť k sťahovaniu. No tak sťahovanie napríklad, keď si chcete stiahnuť hudbu, je to všetko také isté ako pri Windows 8. Táto pracovná plocha, no vlastne myslím, že vysvetlené bolo všetko tak zhruba a myslím, že to jasne na začiatok na to úplne stačí. Už s týmito ostatnými vecami sa vážne iba treba oboznámiť. Vlastne najviac bol poznaný ten štart. O ostatných veciach ešte neviem, nezaznamenal som nič také závratné, ale má to výhody, má to veľké výhody. Tento Windows 8 odporúčam ho každému, kto si ho chce kúpiť alebo kto ho má. Držte sa ho. Vlastne na tie hry počítačové ešte k tomu by som mohol niečo povedať. Napríklad chcete si stiahnuť, čo ja viem, nejaké Need for Speedko. Ak je to Need for Speedko staršie, je dosť možné, že už vám to ten počítač vlastne nezoberie. Ako napríklad mne sa stalo s CS-kom,
že ťažko sa mi spúšťa, ako vidíte. Musím niekoľkokrát potlačiť cez vlastne tú ikonu, aby sa mi vôbec pustilo, niekedy to je 20 krát. Ale to je jediná taká nevýhoda. Toto je bolo z mojej strany všetko, ja vám ďakujem, dúfam, že sa vám to video páčilo a dúfam, že budú aj dobré ohlasy v komentároch. Ja vám teda veľmi pekne ďakujem a v ďalšom videu vám vlastne prinesiem pokus alebo vlastne test Sony Ericssonu Xperia Active. Takže máte sa na čo tešiť, ja vám ďakujem. Dobrú noc.